Montáže bývajú vždy dôvodom pre vášnivé diskusie rôznych kaprárov. Moje meno je Ivan Fabian a chcem vám ponúknuť jednu veľmi zaujímavú montáž, ktorú využívam na vodách, ktoré sú mierne zarastené a ich dno je obrastené rôznymi trávami. Táto montáž sa skladá z stuženého fluorokarbonového materiálu Stiff-Line, na ktorý pomocou spojok Carb Crimps pripevníme háčik do uzla alebo do smyčky, kde máme pripevnený háčik, navlečieme krúžok, na ktorý potom pripevníme z jemného materiálu High-Bright olovko. Na háčik SB300, ktorý je opäť s predĺženým ramienkom, pripevníme High-Bright s krúžkom. Na tento krúžok potom viazaním pripevníme plávajúcu guličku. Krúžok, na ktorom je pripevnené olovko, je navlečený v slučke, v ktorom je navlečené aj očko háčika. Toto olovko nám slúži k stiahnutiu guličky ku dnu, tak, aby nám háčik skončil na poraste dna. Aby sa nám nestalo to, ako keby sme použili potápajúcu guličku, tak by nám mohla zapadnúť do porastu a kapor by mal problém ju nájsť. Takto spravená montáž vlastne vyniká nad týmto porastom a je veľmi ľahko dostupná pre kapra. Koniec tohto stuženého nadväzca si vytvoríme pomocou Stiff-Lineu a kovových spojok Carb Crimps. Zatlačením tejto kovovej spinky kliešťami zaistíme vyvlečeniu Stiff-Lineu z tejto svorky. Pripevnenie háčiku k Stiff-Lineu je vyriešené pomocou kovovej spojky Carb Crimps. Stiff-Line navlečieme do očka háčika, pred ktorý ešte pripevníme teflónový krúžok 3,1 mm. Tento Stiff-Line opäť prevlečieme druhou časťou spojky Carb Crimps. Túto spojku potom zatlačíme kliešťami, čím zaistíme Stiff-Line proti vyšmyknutiu. Na kovový krúžok navlečieme spletanú šnúru High-Bright, na ktorú zacvakneme zacvakávacie olovko v takej gramáži, aby nám dovažovala plávajúcu guličku. Na háčik si viazaním pripevníme High-Bright. Na High-Bright natiahneme silikónovú bužírku. V bužírke už máme navlečený krúžok 3,1 mm, na ktorý potom priviažeme plávajúce boilies. Verím, že táto síce trošku zložitá montáž vám nachytá i v takých obťažných situáciách, ako keď je dno porastené trávami, veľa pekných rýb, tak ako sa to podarilo mne. Takže prajem vám veľa úspechov s touto montážou a snáď sa stretneme ešte niekde na budúce. Dovidenia.